A ako sa technológie odzrkadľujú na našom šťastnom slovenskom živote, to by nám teraz mohol povedať človek, ktorý sa týmto zaoberá, ktorý vie, ako veci fungujú, pretože spoločnosť Boston Consulting Group minulý týždeň zverejnila štúdiu o tom, ako internet prispieva slovenskej ekonomike a ako sme na tom teda v porovnaní s ostatnými európskymi krajinami. A so závermi a z výstupmi z tejto štúdie by mal prísť za vášho frenetického potlesku Rasťo Kulich, ktorý je country manažer slovenského Google a má na starosti obchodné zastúpenie Google tu na Slovensku. Takže Rasťo, môžeš pomaly kráčať a toto je tvoj jingle. Ahoj Rasťo, to je tvoj mikrofón. Super. Super, ahoj, čau. Takže ty budeš hovoriť o tom, ako my Slováci zvládame všetky tieto technológie pretaviť do niečoho, čo nám je potom osožné. No, budem sa snažiť. A darí sa nám to? Myslím, že je to dobrý začiatok, že to možno teda je, zatiaľ iba sa rozohrievame. Dobre, a môžem ťa využiť ešte na také blbosti, ktoré ma zaujímajú ešte predtým? No poďme. Mňa strašne zaujíma, že čo sú najvyhľadávanejšie pojmy teda v Google teraz tento rok. V kategórii napríklad, že lebo vy ste si ma zavolali, lebo som bola 4. najvyhľadávanejšia v minulom roku. Na Slovensku, áno. Oslovili ste prvú Noru Mojsejovú, lebo tá bola prvá. Ale myslím, že tam mala nejakú inú prezentáciu, ochutnávku, nejaké hruškovice alebo čo. A teraz je to ako tento rok? No tak z tých najvyhľadávanejších vecí na internete, tak ja by som si teda predstavoval, aby to bolo ako založiť startup, ale To som zasmiala, lebo som tomu rozumela. Najvyhľadávanejšie je, tuším, ako spraviť brnbolec. Ale nie. Áno, a jedna z najvyhľadávanejších je, čo je to láska. Takže... Áno, a druhé, nie, že prvé je, že čo je to láska a druhé je, čo je to euroval. Myslím si, že ľudia majú pomerne jasno v tom, čo je pre nich v živote dôležité. Fajn, tak ďakujeme. Tak toto boli moje blbosti. Ešte keď mi niečo napadne, že čo by som chcela vedieť, tak samozrejme ti neskočím do prezentácie, ale opýtam sa potom. A teraz tie zaujímavé a podstatné dôležité informácie o tom, ako sa Slovensku darí v týchto oblastiach. Takže Rasťo, poďme na to. No krásne. Tak v prvom rade ešte raz by som vás tu rád všetkých privítal. Som rád, že sme tu v takom hojnom počte a hlavne tak dôležitých ľudí pre Slovensko. Dneska to nebude taká klasická AdWords tlačenka odo mňa, ale bude to skôr o tom, prečo si myslím, že Slovensko by mohlo byť takým malým Silicon Valley. Predtým, ako sa k tomu dostaneme, avšak by som rád uviedol video práve o štúdii prvej svojho druhu o internetovej ekonomike, ktorú sme spravili z BCG. A máme nejaké také 1,5 minútové videjko s tými podstatnými závermi. Takže poprosím réžiu. Aký vplyv má internet na slovenskú ekonomiku? Internet v súčasnosti prináša slovenskému hospodárstvu hodnotu 2,3 miliardy eur. Táto hodnota predstavuje 3,3 % hrubého domáceho produktu. Hovoríme o tzv. Internetovej ekonomike. Internetová ekonomika prináša hrubému domácemu produktu dokonca väčší podiel než tradičné odvetvia, ako bankovníctvo alebo telekomunikácie. V budúcnosti sa očakáva, že slovenská internetová ekonomika porastie 12% tempom ročne, čo je výrazne rýchlejšie než iné sektory a zároveň rýchlejšie než v niektorých vyspelých krajinách. Aby sa však Slovensko mohlo stať krajinou s nadpriemernou ekonomikou, musí zapracovať na oblastiach, v ktorých zaostáva za ostatnými krajinami strednej a východnej Európy a zároveň nájsť vlastný kľúč k úspechu na základe svojich predpokladov a možností. V ktorých oblastiach Slovensko zaostáva? Slovensko je krajinou internetových kontrastov. Na jednej strane disponuje dobrou internetovou infraštruktúrou, na strane druhej využitie širokopásmového internetu v segmente domácností zaostáva. Spotrebitelia sú nižšími cenami a širším výberom motivovaní nakupovať online. Rýchlejší rast počtu nakupujúcich na internete však brzdí nízka kvalita e-commerce služieb a internetového marketingu. Firmy si uvedomujú dôležitosť internetu vo vzťahu k svojim koncovým zákazníkom. Zatiaľ však podceňujú obchodné aktivity online medzi sebou navzájom. Je zreteľné, že internet sa stal bežnou a veľmi dôležitou súčasťou života slovenských firiem i spotrebiteľov. Jeho využitie však zatiaľ zaostáva vo sfére verejnej správy.
Čo je teda kľúčom k ekonomickému úspechu Slovenska? Prekonanie spomenutých slabých miest na strane spotrebiteľov, firiem i štátnej správy môže v roku 2016 zvýšiť podiel internetovej ekonomiky na hrubom domácom produkte až na 4,5%. Najväčší potenciál rastu však predstavuje vývoz s vysokou pridanou hodnotou, pre ktorý má Slovensko veľké predpoklady. Ide o inovačný potenciál, vývoj softvéru s globálnym dosahom a rozvoj ekosystému startupov. Odhadovaný podiel technologického exportu na internetovej ekonomike môže dosiahnuť až 30%, čím sa môže stať kľúčovou zložkou k tomu, aby sa Slovensko mohlo stať nadpriemernou internetovou ekonomikou. Slovensko má všetky predpoklady. Stačí, ak využije šancu, ktorú mu internet ponúka. Online šanca pre Slovensko. Tak ja keď som teda dneska to uviedol, že budem rozprávať o tom, ako má Slovensko šancu stať sa malým Silicon Valley, tak naposledy, keď som to prezentoval na TEDe, tak z tých mladých ľudí je tam asi tretina, tak celkom pouškrnula a asi 10% sa vyslovene smialo. Takže som rád, že dneska sa tu až tak veľa ľudí nesmialo, alebo ak ste sa smiali, tak ste sa dobre skryli, aby som vás nevidel. V každom prípade myslím si, že môžeme začať tým, ako keď som študoval na Harvarde, tak jeden môj obľúbený profesor, Michael Porter, ktorý je tiež autorom teórie národných klastrov, hovoril o tom, že keď množstvo ľudí robí tú istú aktivitu na malom území, tak výmena informácií sa výrazne zrýchli, konkurencia sa zvýši a to dané odvetvie ide strašne dopredu. Príkladom sú francúzske vína, japonská robotika, čínsky textil alebo tiež Silicon Valley práve v US. Keď sa pozrieme na Slovensko, tak na Slovensku momentálne máme práve klaster montovania aut. Čo je skvelé, pretože nám to pomáha rásť rýchlejšie ako mnohým okolitým štátom. Avšak je dôležité si uvedomiť, že tento biznis a toto odvetvie tu nemusí byť navždy. Je strašne naviazané na cenu pracovnej sily, ktorá, pevne verím, bude časom stúpať a preto za 10-15 rokov tu automobilový priemysel nemusí byť. Takže preto si myslím, že pre Slovensko je strašne dôležité prejsť na odvetvie, ktoré je udržateľné, ktoré má veľkú pridanú hodnotu a na ktoré máme trošku predpoklady. A myslím, že takým odvetvím je práve IKT, alebo informačné a komunikačné technológie. A Slovensko zajtra by malo byť práve krajinou internetových technológií. Keď sa pozriete na Slovensko, tak není veľa vecí, v ktorých môžeme byť svetoví. Teda v hokeji je fajn, že sme svetoví, ale ako keď sa pozrieme na biznis, tak je ťažké nájsť veci, v ktorých môžeme byť svetoví. Je veľmi ťažké, aby sme tu založili nejakú veľkú konzumnú značku, typu L'Oréal, Ferrero alebo reťazec veľký, na ktorý potrebujete veľký domáci trh. Je tiež, vždycky keď to prezentujú v správach, alebo proste nejakí politici tlačia agendu vedomostnej ekonomiky, hovoria o tom, ako tu bude mať biotechnológie, tak sa vždycky tiež musím trošku pousmieť, pretože na to potrebujete kvalitné labáky, ktoré stoja proste obrovské investície. Takže ako spraviť ten skok od montovania aut biotechnológie je trošku veľký. Na druhú stranu, keď sa pozriete na to, čo potrebujete na to, aby Slovensko bola krajinou internetových technológií, a vývojom softvéru, tak v podstate na to potrebujete len chytré hlavy, počítač, pripojku k internetu a trochu inšpirácie. Chytrých hlav tu máme plno, počítače sú stále lacnejšie a tých inšpirácií, o tých budem dneska hovoriť. Ale nie je to proste varenie z vody. Máme tu technické talenty, máme tu infraštruktúru, máme takisto prvé úspechy úspešných firiem exportérov, ktorí nehovorím, že to mekli na Slovensku, ale práve patria do top 5 v globále. Hej?
Keď sa pozrieme na technické talenty, tak okrem toho teda, že STUčka sa dostala do top 500 univerzít na svete, samozrejme potrebujeme ako výrazne sa posunúť, ale ako nie je to začiatok. Oveľa dôležitejšie je, že keď sa pozriete na históriu súťaží v informatike medzinárodných, tak Slovensko je na 7. priečke. Slovensko má množstvo víťazov matematických, informačných, fyzických. Proste máme tu obrovské technické talenty. A skutočne talenty na svetovej úrovni. Michal Forišek napríklad teraz sa dostal tiež do finále Google Code Jam, čo je najväčšia súťaž v programovaní, v podstate, ktorú spoluorganizuje Google. Tie talenty sú tu fakt ako nevídané na to, že máme takú maločkú krajinu. Infraštruktúra. Možno si zachytili tiež v médiách teraz správy o tom, že aj podľa merania Google vlastne slovenský internet je jeden z najrýchlejších na svete. Čo sa týka infraštruktúry, samozrejme máme ešte kam ísť, pretože penetrácia internetu širokopásmového pre domácnosti je niekde okolo 55%, 74% totálne, takže každých 10% vlastne prináša, je dokázané podľa Svetovej banky, štúdie Svetovej banky práve zhruba každých 10% dodatočného internetu prináša zhruba 1 až 1,5% do HDP. Takže toto máme. A keď sa pozriete na firmy, ktoré už uspeli zo Slovenska, ako sú treba Anasoft, Soltron alebo Asset, z ktorých mnohí zastupcovia tu sedíte tiež medzi nami, veľmi pekne vás vítame, tak skutočne máme firmy, či už sú to etablovaní exportéri, alebo startupy ako Sygic, Quality Unit alebo Innovatrix. Sygic mi teraz zachránil život práve v Silicon Valley, keď som sa presúval medzi 50 adresami. Je to mobilné navigácie, kde chalani sú už myslím, že v skoro 50 krajinách sú v top 10 na Google Play ako aplikácia na Android na svete. V top 10 v 50 krajinách. Sú vynikajúci a tie ich služby sú fakt impresívne. Quality Unit je práve mladá firma, ktorá robí afiliačný marketing. Momentálne prechádzajú na Live Agent, čo je vlastne využívanie aj sociálnych sietí a online marketingu. A Innovatrix, opäť mladí chalani, ktorí založili firmu, majú jeden z najrýchlejších algoritmov na detekovanie otlačkov prstov a zaslúžili sa o niekoľko slobodných volieb v Afrike, kde vlastne eliminovali duplikácie voličov a takisto boli použití veľmi často v Ázii. Takže máme tu množstvo úspešných, a nebudem hovoriť o Piane, ktoré momentálne dostalo funding, asi poznáte, ktoré umožňuje vlastne združuje platformy publisherov a takisto Synopsy TV, máme tu Rasta Turka, ktorý odporúčania filmov, momentálne vznikajúce startupy, ktoré majú podľa mňa dosť veľkú budúcnosť. Prečo o tom hovorím dneska ja? No, okrem toho, že to je moja srdcová záležitosť, ako spraviť zo Slovenska niečo svetové, tak Google má aj produkty, ktoré tomuto môžu napomôcť. Jedným samozrejme z takých je AdWords, ktorý vlastne pomáha malému Slovensku. Keď sa pozriete na Slovensko, 5 miliónov ľudí, 3 milióny online ľudí. My sme fakt kvapka mora, my sme zaokrúhľovacia chyba vo svetovom meritku. Ale ten internet nám dáva šancu byť skutočne svetový. Ako som už spomenul tie príklady, je to skutočne obrovská šanca a hovorím, AdWords je jedna z nich. My sa snažíme za nás práve úspešným slovenským exportérom pomôcť čo najviac, pretože ten talent tu je, ale v čom Slovensko zaostáva, je práve schopnosť sa dobre spropagovať vo svete. V čom zase ten zvyšok sveta sú fakt profíci. Takže my, čo sa snažíme pomôcť slovenským firmám čo najviac, okrem toho, že pomáhame aj firmám, aj zahraničným na lokálnom trhu, pomôcť slovenským firmám prejazdy vo svete. To je prvý bod. Druhý bod, snažíme sa, dneska som už hovoril, že by som bol najradšej, keby to bolo ako spraviť startup na Slovensku, dúfam, že raz to bude. Pomáhame vytvoriť ekosystém startupov. Opäť máme tu aj medzi nami ľudí zo spotu, vznikajú tu kreatívne priestory na kolaborovanie mladých ľudí, ktorí chcú vytvoriť niečo nové v technológiách, či už je to spot, či už je to Connect, Ivan Štefunko z Nevlogy, alebo je to Startup Weekend, sú to súťaže, kde ja často a naši ľudia z Google prichádzajú ako mentori.
No a v treťom rade sa snažíme trošku zlepšiť to vzdelávanie, pretože je čo zlepšovať, však vieme. Veľmi sme aktívni manažeri, ktorá sa zaoberá vývojom mladých lídrov alebo pomáha vylepšovať leadership mladých talentov. Robili sme Google Online Marketing Challenge na mnohých univerzitách po Slovensku. Neviem, kto poznáte Khan Academy. Khan Academy, takže veľmi rýchlo to je platforma, ktorá cez YouTube pomáha. Je to v podstate taká online univerzita, ktorú založil absolvent práve MIT a Harvardu. Je to Int, ktorý vyučuje vyučoval svojich bratrancov, spravil videa na YouTube a za pár rokov z toho vznikla asi najväčšia online univerzita na svete, má niekoľko miliónov študentov, keď si to pozriete, veľmi zaujímavé videá, krátke videá, či už je to na matiku, na fyziku, na históriu a tak ďalej. A teraz prichádza takisto na Slovensko. No a tiež sme pomáhali a spolupracovali s Maxom univerzity. Na to, aby Slovensko bolo skutočne Silicon Valley, samozrejme nebude stačiť na to len snaha Google alebo niektorých ďalších firiem. Je veľmi dôležité, aby do toho vstúpili aj štátne inštitúcie. My sme už na niekoľkých fórach na to apelujeme a budeme sa o to snažiť ďalej. Ale len pár príkladov zo sveta, kde bola práve podpora štátu alebo úloha štátov obrovská. Či už je to Írsko, kde samozrejme aj Google má centrály pre Európu, kde vznikla jednotná inštitúcia, ktorá vytvorila stratégiu a implementáciu tej internetovej stratégie. A tým, že bola jednotná a dohľadala aj na implementáciu, bola aj nakoniec veľmi úspešná. Vzdelávanie, na Slovensku máme problém, keď mnohí z vás, ktorí ste v IT, tak viete, že napríklad nedostatok IT talentov, programátorov a tak ďalej. Potrebujeme kvantitu, takže opäť lobovanie na kvantitu, aby sme tu nevychovali ľudí, sociológiu a politológiu je síce fajn, ale ako vychovať veľké množstvo ľudí priamo na úrad práce nie je úplne ideálne. Bolo by fajn, kebyže sa aj vzdelávanie posúva smerom, kde ten dopyt je, a ten je z veľkej miery práve v IT. A takisto na kvalitu, aby tí ľudia skutočne, keď prídu do tej praxe, aby boli použiteľní. No a posledná vec, podpora startupov. U nás na Slovensku už Sario podporuje úspešné startupy a posiela ich do inkubátorov do Silicon Valley. Je tu aj Mišo Truban medzi inými, ktorý sa tohto zúčastnil. Je to skvelé, pretože nielen, že tí ľudia sa niečo naučia, ale Mišo je veľký bloger, samozrejme má Twitter, takže a Google Plus user a Facebook a tak ďalej, takže tu jeho púť a tu jeho nadšenie a tie skúsenosti vlastne zdieľali stovky a tisícky ľudí na Slovensku. Takže to sú skvelé veci určite, ktoré sa dejú, ale keď sa pozrieme na to, čo robí napríklad Anglicko alebo Izrael, tak je to proste úplne niekde inde. A práve Anglicko teraz robí spolu aj s Google z východného Londýna také malé Silicon Valley a už momentálne má Anglicko najväčší počet startupov na obyvateľa na svete. Takže je veľmi dôležité, my sa budeme snažiť a opäť spolupracujeme aj s ostatnými IT firmami apelovať na štát, aby to podporil. No a doteraz som hovoril o tom, ako aj Google môže pomôcť Slovensku byť svetové. Rád by som to ukončil jednou maličkou ukážkou toho, ako sa my snažíme z Google spraviť niečo trošku slovenské. Okrem toho, že ste možno zaregistrovali, že sme posledne uviedli nejaké nové produkty, ako je hlasové vyhľadávanie a Street View, tak neviem, či ste dneska boli na Google.sk, ale toto je vlastne dnešný doodle, ako ho voláme, čiže obrázok na Google, na ktorý pevne verím, že Bernolák, počas ktorého je to logo a Štúr boli hrdí. Ďakujem vám pekne za pozornosť.